Čaute, tu je Donoman TV a v dnešnom dielu by som vám chcel povedať, že na čo sme tu. Takže, môj brat poď dozadu a keď povieš tak, tak vyhodí moju zbraň. Nie, to nebudem. Ale hoďme stáť, nebo sa taký už. Už diváky, pre divákov chceme to povedať. No, bože. 3, 4, háde. Dobre, takže dámy a páni, máme to. No. A v dnešnom diele, a môj braček, by som vám chcel povedať, že budeme točiť také filmy. Dobre, najprv sa tu musí objaviť môj brat, ktorý mi to teraz povedal, takže... Dobre. No, v dnešnom diele by som chcel povedať, že budeme točiť také videjka, filmy, krátke filmy. Nebudeme s mojím bratom sa strieľať, alebo takéto filmy a s druhými kamarátami. Asi väčšinou to bude doma, tuto, a také to bude vonku. Au. Ale vonka s telefónom, to dáme na Bluetooth a dáme to na YouTube. Áno, a keď to chcete Na počítač? keď to chcete, aby sme točili takéto videjka, tak mi môžete napísať do komentárov, alebo dať jeden like. Keď to stačí odber alebo like, alebo napísať čisto iba do komentárov. Takže, neviem čo napadať, zatiaľ čaute a uvidíme sa.